Vianočné čaro prichádza každým rokom aj do Trebišovského múzea. Ľudia dobrej vôle sa tu stretávajú, aby si spríjemnili adventné chvíle a pripravili sa na najkrajšie sviatky roka. Pekný program v historickej jazdiarni návštevníkom prezentovala folklórna skupina Vidumanec z Kuzmíc. Folkloristi priblížili zvyky a tradície nášho dolnozemplínskeho regiónu, ktoré sa dlhé roky tradujú a spájajú s Vianocami. Mladým sa snažíme vštepiť, aby išli v našich šľapajach, aby to nezostalo na mŕtvom bode, aby aj tí mladí proste tú našu tradíciu slovenskú, našho národa, aby pozniesli na takú úroveň, aká jej patrí. Návštevníkom sme chceli každopádne vyjadriť to narodenie, na ktoré sa vlastne všetci tešíme, pretože sviatky nie sú o tom, že my chystáme balíčky a neviem, darčeky a stromčeky, ale sviatky, gro všetkého je predsa narodenie Ježiška. Toto je taký základ pre všetkých nás kresťanov. Nová nádej na našu spásu. Vo sviatočnom programe vystúpili aj tzv. Gubaše, ktorí humorným spôsobom sprítomňovali narodenie Ježiša Krista. Predstavili sa aj jasličkári a valasy. Ja chcem pre teba svoj šekanec, aj takú kovasu, so všetci už ideme šašiem raz opašu, aj starého psa na operu. Starý na operu? Ja tam nie som, bol tam buch. Účinkujúci potešili milovníkov kultúry vinšami a koledami, ktoré odzneli v starej cirkevnej slovančine. Trebišovčania ochutnali opekance na zemplíne známe ako bobaľky, ale aj výbornú andrašiovskú kapustnicu. Typické vianočné jedlá, ktoré sú azda na každom štedrovečernom stole v našich rodinách. Keďže dnešná doba je ozaj plná smart technológií, smartfónov, internetov, rôznych sociálnych sietí, určite všetci sme prepadli týmto technológiám. A určite si dovolím tvrdiť, že väčšine z nás uniká to práve duchovné posolstvo Vianoc. Chceme i my prispieť aj touto akciou k tomu, aby sme sa trošku stíšili, trošku sa zastavili a trošku začali vnímať tú pravú podstatu Vianoc. Sprievodnou aktivitou boli handmade trhy, na ktorých šikovní tvorcovia ručných prác ponúkali svoje výrobky. Takéto krásne vianočné ozdoby tvorí pani Jevošova zo Sečoviec. Je to môj koníček. Je to moja voľnočasová aktivita a psychohygiena. Počas Vianoc najčastejšie robím ozdoby na stromček, pečvorkové, falošný pečvork sa to nazýva. Tam používam stuhy, vykladám rôznym spôsobom, alebo namotávam, navíjam. Do toho pridávam nejaké kvetinky a takéto záležitosti a samozrejme stromčeky, adventné vence, adventné svietníky, tak to je taká tradičná záležitosť. Z Vianočného Trebišovského múzea Martina Mištaničová.